No ukáž, čo máš v tej taške. No, máme tu zlodeja. Čaute, sme Fernečtok Pranksters a toto je náš stánok, v ktorom budeme ponúkať Fernečtok Cranberry alebo citrus zadarmo. Zadarmo ako zadarmo, vonku už budem stáť ja s pánom SBS-károm a zlodejovi to pekne spočítame. Áno, a keby niečo, tak v živote tu tento stánok s Fernetom nestál. Dobrý, môžem vám ponúknuť novú ochutnávku Fernetu? Je to nejaká príchuť? Cranberry, citrus. Chutí vám? Ten je dobrý, ten som už mala. Chutný je. Trošku silný. Ja vám to ponúkam zdarma. Zdarma. Zadarmo, áno. No, tak samozrejme, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Dobrý deň, pani, môžem vás poprosiť ukážte mi tašky? Dobre, a túto? A túto flašku ste zaplatili? Nie, to som dostala, túto v takom stánočku. Dostala? No, sa flašky nedostávajú. Mne ho dala taká slečna, čo tam stále. Tak to vysvetlíte vedúcemu. Pán vedúci, môžem vás poprosiť? Teraz mi to dávala. Naozaj tam je? Fernet, a toto bol ako darček? Dneska určite nie. No, určite, áno. OK. Tak sa poďme pozrieť. Poďme to ukázať. Dobre. Tuto to je, tuto. Pred chvíľkou som tu bola. OK. A dali ste mi flašku zadarmo, Fernetu. Sa vám asi prisnilo, No. že? Prosím? Ospravedlňte ma, ale o tomto by som vedel. Ešte keď to nebolo. Túto fľašu ste mi dali zadarmo? Ja som vám nič nedávala. Samozrejme, a kto? Ja neviem, o čom rozprávate. Táto mladá slečna, ona tu robí sušenky stále. Ja vás vidím Zadarmo určite prvýkrát. nie. To ma, akože snažíte sa ma tu oklamať, slečna, alebo čo? Ešte slečne ste mi dávali ochutnávať Fernet Cranberry. Ale nie, Táto? toto ja som Áno. vám nič nedávala. Toto. Táto ho chce skať odjak živá. Vám nič nepovedala, ja som vás To je nevidela zadarmo. nikdy. Áno. Si pozrite, tam je cenovka. Vy Vy ste ste v asi poriadku? opitá. Ja? Tak Ja si myslím, že ste veľmi drzí. že vy ste drzejšia. Slečna, ste v poriadku? Vidíte, čo sa tu robí? Je v Keď Vy poriadku? ste tu byli určite. Si za mňa robíte srandu? Pozrime sa do tej tašky. No do mojej tašky sa nikto nepozerať nebude. Mladá pani, kde sme? To nie je holubník. Ja som tu No. vedúci prevádzky a môžem vás vyhodiť okamžite. No tak ma vyháďte kľudne, nech sa páči. Určite ešte niečo iné máte. Prosím, nič tam nemám. Je v Keď Vy poriadku. ste tu byli určite, asi celý deň tu pijete. Nekričte, dobre? Pán SBS-kár, zoberte ju dozadu, vyhoďte ju. No mňa sa nebudete dotýkať, opovážite. Ja zavolám políciu. Môžete cestou dozadu, No. volajte. Berte ju. Zavolám políciu, Okamžite. nič sa nebude kontrolovať. Pozrite. Si robíte sa mňa srandu. Chvála Bohu, Páči sa? že mi nešibe. Nie, je to vaše. Dostali sme vás. Ďakujem. Zadarmo zase? To už nemusíte platiť. Pozrite si aj naše ďalšie pranky na www.pranksters.sk.